Vesmír nás opäť raz prekvapil. Predstavte si objekt, ktorý cestoval miliardy rokov, prešiel cez nespočetné hviezdne systémy a teraz sa rúti našou slnečnou sústavou. Je to len kus ľadu a prachu, alebo niečo oveľa záhadnejšie? Pripravte sa na cestu do neznáma, kde sa veda stretáva s fantáziou. V júni 2024 sa na oblohe objavil nový, fascinujúci objekt. Astronómovia z havajského systému Atlas ho identifikovali ako 3I Atlas. Toto označenie nie je náhodné. 3I znamená, že ide o tretí známy medzihviezdny objekt, ktorý navštívil našu slnečnú sústavu. Jeho príchod okamžite rozprúdil vášne. Pre vedcov je to vzácna príležitosť študovať materiál z iného hviezdneho systému. Pre laickú verejnosť a nadšencov astronómie je to zase zdroj nekonečných špekulácií a úvah o živote mimo Zeme. 3I Atlas je skutočný vesmírny pútnik. Odhaduje sa, že je dlhý približne 1,2 km. Jeho rýchlosť je ohromujúca, presahuje 60 km za sekundu. Táto neuveriteľná rýchlosť mu umožňuje uniknúť gravitačnému vplyvu Slnka. Práve preto vieme, že nepochádza z našej sústavy. Jeho trajektória jasne ukazuje, že prišiel z medzihviezdneho priestoru. Odkiaľ presne prišiel, je záhadou. Vedci špekulujú, že mohol brázdiť vesmírom až 7 miliárd rokov. To je doba, ktorá presahuje vek našej Zeme a dokonca aj Slnka. Keď astronómovia spozorovali 3I Atlas, okamžite naň namierili tie najvýkonnejšie teleskopy. Medzi prvými bol legendárny Vera-C Rubin Observatory v Čile. Tento teleskop je známy svojou schopnosťou mapovať obrovské časti oblohy. Šancu nenechali ujsť ani moderným teleskopom, pracujúce v ďalekej infračervenej oblasti. Tieto prístroje dokážu odhaliť tepelné stopy objektov. Poskytujú nám tak cenné informácie o ich zložení a teplote. Prvé analýzy boli kľúčové pre pochopenie povahy tohto návštevníka. Vedci s napätím očakávali, čo odhalia. Každý nový údaj bol starostlivo vyhodnocovaný. Prvé analýzy v zásade neukázali nič prevratné. Žiadna veľká senzácia sa nekonala. V podstate ide o špinavý objekt zložený zo zmesi ľadu a prachu. Nechýbajú v ňom organické molekuly ani uhlíkaté minerály. Všetky tieto vlastnosti dokonale zapadajú do obrazu klasickej kométy. Ak by sme takýto objekt našli v hlavnom páse asteroidov medzi Marsom a Jupiterom, nikto by sa ani nepozastavil. Jeho zloženie naznačuje, že vznikol v chladnom prostredí, pravdepodobne v protoplanetárnom disku inej hviezdy. Následne bol vymrštený do medzihviezdneho priestoru. Objekty ako 3I Atlas sú mimoriadne vzácne. Pred ním sme poznali len dva ďalšie, Oumuamua v roku 2017 a 2I Borisov v roku 2019. Každý z nich priniesol nové poznatky. Oumuamua bol záhadný svojim podlhovastým tvarom a nekométovou aktivitou. Borisov bol naopak jasnou kométou. 3I Atlas nám teraz ponúka ďalší kúsok skladačky. Štúdium týchto objektov nám umožňuje nahliadnuť do zloženia iných hviezdnych systémov. Je to ako dostať vzorku z cudzieho sveta bez toho, aby sme tam museli letieť. Každý takýto návštevník je ako časová kapsula. Napriek vedeckému konsenzu, nie všetci s vysvetlením súhlasia. Do diskusie tradične vstupuje aj známy astrofyzik Avi Loeb z Harvardu. Spolu s partiou z British Interplanetary Society sa preslávili tým, že im nestačí prvé vysvetlenie. Podobne ako kedysi pri Oumuamua, pýtajú sa, či takéto objekty nemôžu byť v skutočnosti stopami po technologicky vyspelých civilizáciách. V skratke povedané, čo ak 3I Atlas nie je len kusom ľadu a skál, ale sonda? Táto myšlienka znie ako z vedecko-fantastického filmu. Loeb a jeho kolegovia navrhujú, že medzi miliónmi prirodzených telies môžu lietať aj pozostatky civilizácií. Tieto objekty sa možno nechcú dať len tak ľahko spozorovať. Ich argumenty sú často založené na anomáliách, ktoré sa nedajú ľahko vysvetliť. Prečo potom nič nenachádzame? Nuž, vesmír je podľa všetkých prepočtov obrovský. Planét s vodou či inými základmi pre život je dosť. Pritom doteraz sme nenašli ani záblesk signálu. Odpoveď možno tkvie v tom, čo vedci označujú ako Fermiho paradox. Ten sa pýta, prečo keď je vesmír taký veľký a starý, nevidíme žiadne mimozemské stopy? Kde sú všetci? O slovo sa hlási aj scenár tzv. Temného lesa. Podľa tejto populárnej teórie je vesmír miestom, kde sa všetci radšej schovávajú. Robia to, aby ich ostatní nevystopovali alebo dokonca preventívne nezničili. V najdivokejšom prípade
by tak 3i Atlas mohol byť takýmto lovcom alebo pozorovateľom. Táto myšlienka je síce fascinujúca, ale chýbajú jej akékoľvek konkrétne dôkazy. Je to skôr filozofická úvaha než vedecká hypotéza. Skeptický prístup je tu kľúčový. Hoci je lákavé hľadať mimozemské technológie, musíme sa držať vedeckých dôkazov. Zatiaľ všetky pozorovania 3i Atlas zapadajú do modelu kométy. Veda sa snaží vysvetliť javy najjednoduchším možným spôsobom. Až keď všetky jednoduché vysvetlenia zlyhajú, môžeme začať uvažovať o exotickejších možnostiach. To je princíp Occamovej britvy. Napriek štipke napätia a záhad, NASA aj väčšina svetovej vedeckej obce má v tom pomerne jasno. Medzihviezdny návštevník je len typická kométa. Jej vlastnosti zapadajú do všetkého, čo o takých objektoch vieme. Spektrálne analýzy ukázali prítomnosť ľadu, prachu a organických zlúčení. Tieto sú charakteristické pre kométy. Neexistujú žiadne anomálie v jej pohybe, ktoré by naznačovali umelý pôvod. Jej jasnosť a vývoj kométy sú tiež v súlade s kométovou aktivitou. Vedecká komunita je opatrná pri vyvodzovaní záverov. Dôkazy sú zatiaľ jednoznačné. Avšak ani tie najlepšie ďalekohľady nemusia zaznamenať všetko. Naše pozorovacie schopnosti sú stále obmedzené. Vidíme len to, čo nám objekt ukáže. Možno existujú detaily, ktoré sú príliš malé alebo príliš slabé na to, aby sme ich zachytili. Možno sú skryté pod vrstvou prachu a ľadu, aj preto zaznievajú aj iné úvahy a otázky. Veda je neustály proces objavovania a spochybňovania. Aj keď máme silné dôkazy, vždy je priestor pre nové objavy. To je krása vedeckého bádania. Fakt je, že 3i Atlas sa so Zemou veľmi neplánuje zdržiavať. Do konca roka opustí našu sústavu. Na to, aby sme k nemu stihli vyslať sondu, je už neskoro. Jeho rýchlosť a trajektória nám to neumožňujú. Museli by sme mať sondu pripravenú na okamžité vypustenie. A to je v súčasnosti technologicky náročné. No keď už sem takéto objekty prichádzajú častejšie, možno raz niektorý z nich preletí tak blízko, že ho zachytíme. Možno budeme mať šancu vyslať k nemu misiu. To by bola prelomová udalosť. Každopádne, tieto objekty, ktoré prelietavajú našou sústavou, dokážu rozvíriť ľudskú fantáziu. Prinútia nás zamyslieť sa viac nad tým, či tu vážne nie sme sami. Sú pripomienkou obrovskej rozľahlosti a tajomstiev vesmíru. Či už je 3i Atlas len kométa alebo niečo viac, jeho prítomnosť je darom. Je to príležitosť učiť sa, objavovať a snívať. Vesmír nám neustále posiela správy. Je na nás, aby sme ich dešifrovali. Aby sme sa pýtali otázky a hľadali odpovede. A aby sme si uvedomili, aký sme malí, ale zároveň ako sme privilegovaní, že môžeme byť svedkami takýchto kozmických divov. 3i Atlas je fascinujúci objekt, ktorý nám pripomína, že vesmír je plný prekvapení. Hoci vedecký konsenzus ho klasifikuje ako kométu, diskusie o jeho pôvode a potenciálnych mimozemských súvislostiach sú dôležité. Podnecujú zvedavosť a posúvajú hranice nášho poznania. Čo si o tom myslíte vy? Je 3i Atlas len obyčajná kométa, alebo by mohol skrývať niečo viac? Podielte sa o svoje názory v komentároch. Ak vás táto téma zaujala, dajte nám like, odoberajte náš kanál pre ďalšie vedecké objavy a zdieľajte toto video so svojimi priateľmi. Pomôžte nám šíriť vedu a zvedavosť. Čaute.